Zákonodarcovia, sociálni pracovníci i sudcovia často zdôrazňujú, že záujem dieťaťa by mal byť pre všetky zúčastnené strany na prvom mieste. Najmä v hraničných situáciách spôsobených samotnými rodičmi. Rozhoduje však o budúcnosti týchto detí naozaj ich najvyšší záujem? Vykonštruované súdne procesy a prenasledovanie najmä intelektuálnej elity národa sú tragickým dedičstvom komunistického režimu. Mnohým nevinným vtedajší všemocní zničili život. Nevyhol sa tomu ani spisovateľ, právnik a diplomat Ivan Horváth so svojou rodinou. Reportéri v pondelok v noci na Jednotke.